Prvý počas našej strany, respektíve prvá štvrtina z našej strany asi nebola veľmi vydarená. Možno to je to, že bola dlhá cesta a pravdepodobne sa ešte odzrkadlil ten náš výkon proti Búr z krajšieho zápasu, ale myslím, že od druhej štvrtiny sme začali dominovať, čo sa ukázalo aj na skóre. Inkasovali sme len 7 bodov, začali brať tvrdú agresívnu obranu, čo sme chceli od začiatku a vlastne druhý počas sa už viedol v tom duchu, že sme viedli celý čas, aj keď na konci škoda toho polavenia a nejaké straty koncentrácie, čo domáce využili na zníženie stavu, ale aj tak si myslím, že Šamor dneska prebiedol slušný výkon a sme radi, že sme tento zápas zvládli. Skutočne asi tá koncentrácia zohrala svoju rolu na začiatku súboja, keď súper prechádzal obranou Gudenčov ako nôž maslom. Potom, ako náhle možno aj trošku hlas išiel hore, aj si to dievčatá uvedomili a okamžite sa zmenil obraz hry. Je to tak proste, ja si myslím, že tieto dievčatá vedia brániť, ale musia sa na to koncentrovať a musia hlavne chcieť a pokiaľ nebudú chcieť, tak to bude ťažko ich nejako motivovať alebo tak, ale proste sú to profesionálne hráčky, ktoré k tomu musia pristúpiť každému zápasu zodpovedne. V záverečnej štvrtine odmietli možnosť definitívne zlomiť supera, dostať sa nad 20-bodový rozdiel a toto domáce ešte naštartovalo k tomu záverečnému náporu. Našťastie ustáli sme ho. Tak ako som povedal, vlastne bola tam už nejaká strata koncentrácie, už sme sa videli, že sme to zvíťazili a tie posledné 3 minúty boli z našej strany veľmi zlé. Aj keď už sme si boli istí, že ten zápas zvládneme, ale aj takýto zápas by sme takto už dohrať nemali. Ale príjemný záver toho tej športovej časti roka 2013, predsa len s víťazstvom sa cestuje domov podstatne lepšie. Samozrejme, zvládli sme to, je posledný zápas, už dievčatá majú toho dosť, tých zápasov je fakt veľa, aj to cestovanie hore-dole a všetci už sa tešia domov na sviatky a hlavne nech si všetci už oddychneme, trošku od toho basketbalu potrebujeme všetci vypnúť a sme načerpali nové sily.